Volám sa Matej, učím jogu a som psychológ a veľmi ma baví objavovať aj prepojenia medzi týmito dvomi disciplínami, ktoré sa pekne doplňajú. Tak jednak je to základný kurz jogy, kde sa budeme od základov učiť cvičiť jogové pozície správne aj zo zdravotného hľadiska, aj z hľadiska duševného rozvoja. Čiže klasický základný kurz jogy, ktorého pridanou hodnotou je, že tá metodika alebo spôsob, akým ten kurz vediem, je veľmi podporný pre duševné zdravie človeka. Čiže pôsobí stabilizujúco na jeho psychiku, pôsobí preventívne alebo podporne terapeuticky voči stavom strachov, úzkosti a depresí, takisto nepokoja, určitého vnútorného napätia, podporuje schopnosť koncentrácie a podporuje aj vzťahové schopnosti človeka. Pohyb vyjadruje duševné rozpoloženie človeka a pri joge vedome kultivujeme svoj pohyb a tým pádom kultivujeme aj naše duševné rozpoloženie človeka a rozvíjame tie kvality, ktoré nám nie sú vlastné alebo ktoré nám chýbajú. Kurz je určený pre akýchkoľvek záujemcov o jogu, ktorých joga zaujíma ako celostná disciplína, dotýkajúca sa nášho tela, duše aj ducha. A špecificky potom na neho pozývam ľudí, ktorí chcú niečo urobiť pre svoje duševné zdravie, či už preventívne sa o neho starať, to je vždy múdre a aj ľahšie, alebo aj ľudí, ktorí už trpia určitými duševnými problémami alebo aj chorobami, pre ktorých môže slúžiť ako podporná terapia. Nie náhrada klasickej terapie alebo liečby, ale ako podpora v týchto situáciách. Či už hovoríme o depresii, strachoch, problémoch s koncentráciou, vyčerpanosti. A špecificky ešte potom jedna kategória sú rodičia výchovne náročných detí, ktorých môže môj kurz posilniť. Jednak to môže byť taký čas pre ich psychohygienu, čas pre seba a zároveň na kurze rozvíjame schopnosti, ktoré z dlhodobého hľadiska človeku umožnia aj byť lepším rodičom a lepšie zvládať aj výzvy, ktoré výchova detí prináša. Kurz sa bude konať v priestoroch Valdorskej domškoly na Kukučinovej ulici 26, je to Bratislava Nové Mesto.